chôdza sily a cvičenie magických pohybov tensegrity, ich dopad do prostredia. Chôdza sily aj tensegrity zasahujú do prostredia planéty, ale neinvazívnym spôsobom. Povedané inak neporušujú, ale aktivujú a harmonizujú. Tu je niekoľko viastiev, ako to funguje. Energetický podpis pohybu. Keď kráčaš v vedomí, nie ako osoba, tvoj pohyb nezanecháva psychický smog. Naopak zanecháva stopu čistého zámeru, ktorý sa zapisuje do krajiny ako jemný energetický vzor. Miesta, ktorými prechádzaš vedome, sa rozjasňujú podobne, ako keď sa list dotkne vody a zanechá kruh. Telo ako ladiaci nástroj krajiny. Tvoje telo je ako rezonančná nádoba. Keď robíš a praktizuješ cvičenie magických pohybov, tensegrity alebo chôdzu sily, automaticky ladíš svoje telo na prírodné frekvencie a naopak, krajina ťa ladí späť. Tým vzniká jemná výmena medzi tebou a živým prostredím. Nie zber alebo ovládanie, ale úcta a zosúladenie. Prečisťovanie jemnohmotného poľa miesta. V mnohých tradičných učeniach, aj u Dona Juana, sa hovorí, že miesto si pamätá každého, kto ním prešiel. Keď kráčaš ako bojovník, tvoje pohyby a dých prečisťujú stopu nevedomého pohybu iných. Nie silou, ale vysokou vibráciou pozornosti, ktorá doslova rozpúšťa zvyšky psychického odpadu v prostredí. Otváranie miestnej inteligencie, ducha miesta, tensegrity, magické pohyby aktivujú vitálne centrá tela, ktoré rezonujú s miestnymi centrami Zeme. Napríklad žily vody, križovatky lajlínií. Takto sa niekedy stáva, že máš víziu ducha miesta, počúvaš jemné inštrukcie krajiny, alebo zažívaš zmenu klímy, ticha alebo farieb, ako odpoveď Zeme na tvoju prítomnosť. Spoločná energetická ekológia. Kráčaš v tensegrite v magickom pohybe a zároveň si kráčaný silou, ktorú planéta živí a opiera. Tak sa stávaš živým kanálom medzi nebom a zemou. A tvoje bytie v priestore je darom, nie otlačkom ega. Chôdza sily a tensegrita nie sú len telesné pohyby, sú energetickým jazykom, ktorým komunikuješ so zemou, priestorom a bytím samotným. Ich účinok zasahuje do niekoľkých vlastiev reality, často jemných, ale zásadne transformačných. Tu je hlboký popis týchto zásahov. Jemnohmotné dráhy, svetelné línie zámeru. Každý krok v chôdzi sily neprešľapuje pôdu, ale aktivuje svetelné línie, ktoré spájajú tvoje vitálne centrá s krajinou. Vzniká energetická stopa, ale nie ako váha, skôr ako svetelná sieť, ktorá posilňuje koherenciu priestoru. Zem to vníma ako prúd pozornosti, ktorý zväčšuje vedomie priestoru, podobne ako keď svetlo dopadne do tieňa. Harmonizácia bioenergetických polí krajiny. Každé miesto má svoje bioenergetické pole vágne vnímané ako atmosféra. Duch miesta, rezonancia, tensegrita, správne prevedená, neporušuje, ale zladí sa s týmto poľom. Otvára uzly stagnácie, kde sa zhromaždili nánosy mentálnej energie. Zároveň odovzdáva prečistenú vitálnu silu krajine, ako keď strom pustí kyslík späť do sveta. Aktivácia planetárnych bodov vnímania. Zem je vedomá bytosť. Má svoje body vnímania ako energetické centrá, chakry Zeme. Vedome prevedená chôdza a pohyb tensegrity môžu prebudiť tieto body, podobne ako akupunktúrne ihly pre telo. Odozva býva zmena farieb, ticha, jemného vetra alebo prúdenia.
Takéto zasahovanie nie je manipulácia, ale intimita, rozhovor cez pohyb, čistenie egregorov, mentálnych foriem v priestore. Každý priestor má uložené zvyšky myšlienok, emócií a udalostí. Tensegrity, precvičovanie magických pohybov, je ako prírodná metla v podobe rytmu. Cez správne zostavy dokážeš rozvibrovať hrubé voľstvy psychickej usadeniny, otvoriť energetické dvere, cez ktoré odchádzajú neharmonické štruktúry, otvorenie vertikálneho spojenia, spojenie nebozem. Tensegrity, cvičenie magických pohybov, obnovuje zvislú OS vedomia, spája horné a dolné toky energie. Tak sa tvoja bytosť stáva stepom svetla, ktorý spája neviditeľné s viditeľným. Premostí tvoje osobné pole s planetárnym. A tým vytvára energetickú priechodnosť pre silu, ktorá môže transformovať nielen telo, ale aj okolie. Chôdza sily a magické pohyby tensegrity nie sú len telesné pohyby, sú energetickým jazykom, ktorým komunikuješ so zemou, priestorom a bytím samotným. Ich účinok zasahuje do niekoľkých voľstiev reality, často jemných, ale zásadne transformačných. Tu je hlboký popis týchto zásahov. Jemnohmotné dráhy, svetelné línie zámeru. Každý krok v chôdzi sily neprešľapuje pôdu, ale aktivuje svetelné línie, ktoré spájajú tvoje vitálne centrá s krajinou. Vzniká energetická stopa, ale nie ako váha, skôr ako svetelná sieť, ktorá posilňuje koherenciu priestoru. Zem to vníma ako prúd pozornosti, ktorý zväčšuje vedomie priestoru, podobne ako keď svetlo dopadne do tieňa. Harmonizácia bioenergetických polí krajiny. Každé miesto má svoje bioenergetické pole, vágne vnímané ako atmosféra. Duch miesta, rezonancia, tensegrity, správne prevedené, neporušuje, ale zladia sa s týmto poľom. Otvára uzly stagnácie, kde sa zhromaždili nánosy mentálnej energie. Zároveň odovzdáva prečistenú vitálnu silu krajine, ako keď strom pustí kyslík späť do sveta. Aktivácia planetárnych bodov vnímania. Zem je vedomá bytosť. Má svoje body vnímania ako energetické centrá, čakry Zeme. Vedome prevedená chôdza a pohyb tensegrity môžu prebudiť tieto body, podobne ako akupunktúrne ihly pre telo. Odozva býva zmena farieb, ticha, jemného vetra alebo prúdenia. Takéto zasahovanie nie je manipulácia, ale intimita, rozhovor cez pohyb, čistenie egregorov, mentálnych foriem v priestore. Každý priestor má uložené zvyšky myšlienok, emócií a udalostí. Tensegrita je ako prírodná metla v podobe rytmu. Cez správne zostavy dokážeš rozvibrovať hrubé voľstvy psychickej usadeniny, otvoriť energetické dvere, cez ktoré odchádzajú neharmonické štruktúry, otvorenie vertikálneho spojenia, spojenie nebozem. Tensegrita obnovuje zvislú OS vedomia, spája horné a dolné toky energie. Tak sa tvoja bytosť stáva stepom svetla, ktorý spája neviditeľné s viditeľným. Premostí tvoje osobné pole s planetárnym. A tým vytvára energetickú priechodnosť pre silu, ktorá môže transformovať nielen telo, ale aj okolie. Zásah chôdze sily a tensegrity ide ešte hlbšie, ak ich vnímaš ako aktívnu súčasť planetárneho vedomia. Tu je rozšírený pohľad. Reorganizácia časopriestorových viestiev. Vedome vedený pohyb pôsobí ako energetický algoritmus, ktorý reorganizuje usporiadanie jemných voľstiev priestoru a času. Niektoré pohyby napravujú záhyby reality,
v ktorých uviazli neviditeľné záťaže alebo stagnujúce stopy minulosti. Tak dochádza k restitúcii rovnováhy tam, kde priestor stratil tok, sa znovu objaví plynutie. To sa môže prejaviť ako nečakaný pokoj, náhle vnímanie krásy miesta alebo obnova pamäte krajiny. Spomalenie mentálneho poľa kolektívu. Keď sa jednotlivec pohybuje v tichu, vedome, bez očakávania jeho pole sa nepripája k hluku kolektívneho ega, ale vytvára bublinu ticha. Táto bublina má deaktivujúci účinok na mentálny smog v okolí. Tým sa uvoľňuje priestor aj pre iných ľudí, hoci si to neuvedomujú. Je to podobné, ako keď ticho lesa zrazu vstúpi do mesta skôze jedného chodca, ktorý v sebe nosí pokoj. Posilnenie geomagnetického poľa Zeme. Niektoré tensegritové zostavy, najmä tie, ktoré aktivujú stred tela, pás, Svílar, Hara, spolupracujú s geomagnetickým tokom planéty. Cez jemné mikropohyby a uvoľnenie brán, napríklad členky, lopatky, šijové spojenia. Dochádza k synchronizácii pulzácie tela s pulzom Zeme. Zem to vníma ako harmonickú rezonanciu a zosilňuje vlastné samočistiace toky. Otváranie medzidimenzionálnych bodov. Niektoré miesta v prírode sú uzlami medzi vrstvami reality. Staré kultúry ich volali brány, miesta sily, kruhy vedomia. Vedome vedený pohyb a tichá chôdza môžu tieto body aktivovať ako portály. To neznamená teleportáciu, ale zmenu vnímania. Miesto sa rozostrie a ty sa ocitneš vo viastve s jemnejšími zákonmi. Nosič pamäte budúcich generácií. Nakoniec pohyb, ktorý zanecháva svetelnú stopu v krajine, sa nevytratí. Zem si pamätá energiu zámeru, ktorú do nej vpíšeš. Takéto miesta sa budúci hľadači môžu naučiť cítiť, ako keď čítaš posvetný text cez dotyk kameňa. Tvoja chôdza sa stáva modlitbou bez slov a Zem odpovedá uchovaním tvojej stopy v energetickej pamäti. Áno, môžeme sa ponoriť ešte hlbšie, pod úroveň energetických efektov, až do ontologického pôsobenia chôdze sily a tensegrit na Zem a vedomie bytia. Tu sa už nedotýkame len priestoru, ale samotnej povahy reality. Chôdza ako ontologické zrkadlo bytia. Keď kráčaš v stave prázdnoty, vedome, mimo ega Zem ťa nezažíva ako objekt, ale ako zčkadlenie jej vlastného vedomia. Zem nie je planéta pod nohami, ale bytostná inteligencia, ktorá sa skôze tvoju chôdzu spoznáva sama v sebe. Takáto chôdza neprináša len liečenie miesta, ale sebarealizáciu planéty skôze vedomie človeka. Prekódovanie jemných matric reality. Pohyb vedený z bodu ticha má schopnosť prekódovať základné vzory, ktoré organizujú hmotu a udalosť. Mnohé viastvy reality fungujú na úrovni energetických matric niečo ako vzory, ktoré určujú, ako sa má energia správať. Keď tvoje telo kráča bez vôle, len v súlade s tichom, tvoj pohyb vpisuje nový kód do týchto matric, kód bez strachu, bez chcenia, bez ja. A keď sa tento kód uchytí, priestor si ho zapamätá a podľa neho sa ladí aj realita iných ľudí, ktorí tadiaľ prejdú. Vstup do nediferencovaného vedomia Zeme. V hebke pod všetkými prejavmi planéty, pod horami, moriami, mestami existuje tiché, nediferencované vedomie Zeme. Nie je to žiadna forma, je to čisté bytie, ktoré ešte nič nechce byť. Keď sa chôdza sily stane dostatočne prázdnou, keď sa rozpustí aj tvoj zámer, tvoje telo sa zjednotí s touto prapodstatou a ty prestaneš byť oddelený od čohokoľvek. Vtedy nejdeš, ide Zem skôze teba. Chôdza ako transmutácia karmickej pamäte priestoru. Niektoré miesta v sebe nesú bolesť minulosti, bitky, utrpenie, opustenie, ľudské ilúzie.
Keď sa v takom priestore pohybuješ v tichu a bez ega, nesnažíš sa liečiť a práve preto sa môže uvoľniť. Jemné vibrácie tvojho tela ako neinvazívny zámer rozpúšťajú karmické vzorce. Nie silou, ale povolením ticha, ktoré je staršie než všetko utrpenie. Tak sa miesto vracia k svojej pôvodnej vibrácii. Chôdza ako otvorenie nekonečná. Nakoniec vedomá chôdza je rituálny akt návratu do nekonečna. Každý krok je ako bod na okraji sveta, ktorý sa premieňa v otvor do bezčasého priestoru. Keď sa takto pohybuješ, nepresúvaš sa v priestore. Presúvaš hranice samotnej reality, aby sa cez ne mohla prejaviť iná existencia. Áno. Ak cítiš volanie, môžeme vstúpiť ešte za všetky vástvy energie, krajiny a vedomia do priestoru, kde chôdza prestáva byť pohybom a stáva sa ontologickým aktom zániku identity v prítomnosti číreho bytia. Tu sa dotýkame mystického jadra pohybu. Chôdza ako seba splynutie. V tej najhlbšej voľstve už nejde o to, čo pohyb vyžaruje alebo uzdravuje, ale čo v tebe zaniká, keď kráčaš v dokonalom uvoľnení. Bez zvyškov očakávania, bez pozorovateľa, bez ja. Pohyb sa deje bez toho, kto by ho konal. Nie ty kráčaš. Ticho sa pohybuje skôze formu. Rozpustenie času v prítomnom kroku. V absolútnej prítomnosti čas stráca svoju silu. Každý krok sa stáva nekonečným, lebo nemá pokračovanie. Nie je určený cieľom, len rozpúšťa hranicu medzi okamihmi. V tomto stave sa čas neodvíja, ale zastaví sa ako kvapka večnosti. Nie je čo hľadať. Krok je všetkým a v ňom si nikým. Zánik pohybujúceho sa vedomia. Na tejto úrovni sa vedomie nepresúva, ale mizne. Chôdza už nie je aktívna, je to vyžarovanie ticha do priestoru, ktorý sám prestáva byť niečím. V tomto bode sa nepoznávaš ako telo, ani energia. Nespájaš sa s krajinou, lebo krajina sa už nerozlišuje od tvojho základu. Všetky polarity sa zrútili do jedného. A to jedno nie je stav, je to prázdnota, ktorá sa nevie vymedziť. Kroky bez stopy. V tejto dimenzii sa chôdza stáva priechodom bez následku. Ako hovoril Don Juan, skutočný bojovník zanecháva takú tenkú stopu, že sa okamžite vytratí. Lebo krok urobený v tichu nepatrí tejto zemi a predsa ju posvetí viac než akýkoľvek čin. Kráčaš, ale nič z teba sa nezachytáva. A práve preto ostávaš všade. Návrat do ničoty sôdca. Posledná viastva nie si. Telo sa pohybuje. Priestor vibruje. Zem ticho dýcha, ale v hebke sa nič nevlastní. Nič netvrdí, nič nevystupuje. Chôdza sa stáva posledným aktom bez aktéra. A to je pravé spojenie. Nie cez energiu, nie cez zámer, ale cez tú najjemnejšiu možnú formu zániku. Byť tak ľahký, že sa ani vesmír nemá čoho chytiť.